niekto ti volá. Fešanda. Prosím. Kde toľko trčíš? Hej, už som na ceste. Čakáme ťa. Ahojte. Hej. Však to bolo iba pár minútové meškanie. Ale neuveríte, koho som po ceste videla. Ja som ich videla tiež. Filipa a Teresko? Presne. Držali sa za ruky, ako by Rebeka ani neexistovala. To je debil. Nech sa najprv rozíde z jedno. Že vás to prekvapuje, dámy. Paula pre nás niečo má. Ale nechcela mi to povedať, dokým neprídeš. Ešte to nikto nevie. Mňa to z prvej, teda druhej ruky. A čo to je? Leo mi prezradil, že sa niekto vrátil do mesta. Niekto, kto pred 4 rokmi záhadne odišiel. Kto to môže byť? Nevieš? Ja viem, že je to ako večnosť, ale nasťahovala som sa sem len pred 3 rokmi. Ozaj. Ján preca. Ján? Je späť? Nebolo niekde polepšovni či čo? Ja som počula, že vo väzení. Čo ak aj? Prečo ho pustili? Povie mi tu niekoho, o kom sa bavíme. Povedz, je to ty. Ján. Ako by som ti ho opísala? Je to bohatý chalan, ktorý pred 4 rokmi z ničoho nič zmizol. Hovorilo sa aj niečo o polícii, ale... Ale máte na neho niečo? Tak, taký bohatý sprátok. Organizoval párty a chodil s Valériou. Šli o nich nejaké reči, ale nič potvrdené. Aké reči? Ale ja niečo viem. Som sa ešte bavila s Valériou, kým sa z nej nestala taká svinia. Tam je. Mali by sme ísť, ak nás začul. Ale nezačul, pokračuj. Pozraj, ak úchyl. Poďme niekam inám. Sorry, ja už musím ísť. A ty? Ja tiež, zajtra je pondelok. Tak sa majte, dámy. Ahoj. Anabela, koľko tam ešte budeš? Ešte chvíľu. Tak si poď, ja to pomáham. Dobre, ale... Je to toho, že dnes príde do školy nový žiak? Kto? Nejaký Jan, alebo čo? Super, ale fakt by si mohla pohnúť. Hej, ale tak, že vraj on chodil niečo, alebo mal niečo s Valériou. Nevieš o tom niečo? Neviem a absolútne sa o to nezaujímam. A mohol by si mi niečo zistiť, nie? Nie, pohni si. Veď ja už idem. Ďakujem. Do keľu. Prosím ťa, nevieš, či už zvonilo? Čo? To si ty? Poznáme sa? Jan však. A ty? Anabela, sme spolužiaci teda, keď si neprepadol. Vyzerá sa, že som prepadol. Neviem, vidím ťa prvýkrát. No nevadí, keď sme teraz spolužiaci, ukážeš mi, kde máme triedu? Jedine, keď to bude hrať so mnou. Hrať? A že si tu nový a ja ťa chodím prevádzať po škole a tak. Ja, dobre teda. No, utekaj. Ďakujem. Nechceš začať tú prehliadku po škole? Ja, vidíš, toho sprievodcu už nepotrebujem. Ja som to použil na ako výhovorku, že prečo som prišiel neskoro. Veď, keby niečo mám tu kamarátov. Inak, čo som o tebe počul? Ty si ale slušný, ale ako som ti povedala, k nej byť nemusíš. Čo si o mne počul, od nej môžeš brať ako smeti. Vlastný chalák, že nemá úctu a chodí s druhou po meste. Nie, že by to bol tvoj problém, ale sú iba kamaráti. Kamaráti držiaci sa za ruky. Tak čo som práve počul, sa mi pekne potvrdzuje. Prajem si, aby si ma zaujímal, teda vlastne neprajem. Kam letíš? Však na ďalšiu hodinu, nie? Ale tu máme v tejto triede. Aha. Počuj, drž sa od neho ďalej.
Vysnela, keby som ho chcela? Nie, ale Valéria. Čo s ňou? A ty čo načúvaš? Si myslíš, že z oblečenia z osekáču sa môžeš obliť pekne? Akože vážne, pochop, že to nejde. Chudierka Anabela, raz sa na teba pozrel a už si myslíš, že s ním chodíš? Aspoň sa na mňa pozrel, nie jak teba všetci videli, použili, odhodili. Sorry, zabudla som, že žiješ v celibáte a v tom tvojom kláštore sa všetko točí iba okolo teba, Barbie, čakajúcej na Kena. Poď. Anabela? Anabela? Áno. Máš požiť prachy, prosím ťa? Ale vieš, aká je má cena? Viem niečo, čo by sa ti mohlo páčiť. Zajtra robí Jano party v Dabe. A cez týždeň. Chce to súkromnejšie, nechce tam veľa ľudí, vieš. No. Ďakujem. Čau. Jan, odkedy si prišiel, iba sa mi vyhýbaš. No možno je to preto, že sa s tebou nechcem stretnúť. Nevedela som, že si sa cez to ešte nepreniesol. Bola to večnosť, 4 roky. A chceš mi povedať niečo zmysluplné? Vôbec si sa nezmenil, iba si viac sexy. Prečo to vôbec stojím? Počkaj, dnes máš párty. No mám, ale ak si spomínam, tak teba som nám nepozval. Tá štetka to poslala všetkým. Anabela. Vieš, nikdy sme sa nerozišli, mohli by sme sa na tej párty porozprávať. No, nemali sme sa kedy, ak si dobre spomínaš, odvedla ma polícia a ani raz si za mnou neprišla. Jan, vieš, že som nemohla. Zmlkni, prosím ťa. Je mi z teba, z vás oboch, aj z toho celého zle. Nechcem na to spomínať a ani sa o tom rozprávať. Jan, počkaj! Budeš tu stať dlho? Nechystám sa odísť. Tak to vyklop. Počula som, že s tebou Filip rozišiel. Je mi to ľúto. Som slobodná a dnes to na Janovej párty poriadne roztočím. Má ma to zaujímať? Vlastne áno, dnes ťa celý deň rozoberal. Asi ťa chce zbaviť. Pýtam sa ešte raz. Čakáš do mňa záujem? O neho? Tie tvoje primitívne reči a klamstvá, že na neho viac nepozerala ty a Valéria. Ale nejde o to, kto pozerá na neho, ale na koho pozerá on. Ušetríme toho. Teším sa na večer. Počkaj, inak radšej si neberi telefón, lebo ešte by si volala Filipovi a povedala som, že nezná s Tereskou nejaké lepšie plány. Tebe nie je nikto dosť dobrý však. Ale je, ale ty to nie si. Valéria? Čo ty tu robíš? Ty stále chodíš na kolecky, nie? No, ale to som nemyslela. Potrebujem sa s niekým porozprávať. A ja viem, že už sa nebavíme, ale... Sorry, ale ja to nebudem. Neposielaj ma preč, už to urobila Ján. Ján? Tu som ti zase mala čo povedať, že? Teraz to pôjdeš vykecať Anabelke. Nie, ale musím ísť. Prídeš dnes na tú párty? Ešte uvidím. Blbosť, no. Tomáš! No, čau. Čau. Na veľmi niečo dobré? Vieš, že ani nie. Nie, počuj. Poznáš Anabelu? Hej, poznám, je to moja sestra. Čo s ňou? Potom nič. Vyklop to.
Dobre. Nechcem si s ňou nič začať, ale celú školu vraj pozvala na moju súkromnú party. Ako si môžeš byť taký istý? Poráva sa to. Never všetkému, čo počuješ. V tomto meste sa šíria všelijaké reči a nie vždy sú pravda. Tak ale niekto začať musí. Nesúď, dokým nepoznáš. Ale ja už musím ísť na tréning, niekedy pokecáme. Dobre, maj sa. A je to tu? Máme ho oficiálne preč? Dobre, tak sa teraz opakujeme. Nezdvíhať telefóny, aby si myslela, že už spíme a ty hlavne príď triezvy, lebo o 12 budeme doma. Ty si radšej pohni, lebo tam ani neprídeme. A ty čo sa tak ponáhľaš? Na koho sa tam tak tešíš? Toto nerozoberajme, sestrička, lebo viem, že keby som ti to povedal, tak to všetky vykecáš. A pohni si. Ahoj, super party. No, ďakujem. A tak pôvodne to mala byť menšia party, ale predpokladám, že vďačí tebe za tú väčšiu návštevnosť, že? Ale ďakovať mi nemusíš, stačí neskôr. Inak drinky sú na teba? Prehnete jeden? No. Ale, koho to tu máme? Čo tu robíš? Vítam ja naspäť. O tom je táto party. Keď ideš stále po ňom? Nebola by si tu, keby som ti nenapísala SMS-ku však? Tak, tuto je. Ďakujem. Ideš nu? Jasné. Štetka. Tu si Paula. Poď hore na parke. Paula, strašne ťa milujem. Takže? Chcel by som ti niečo povedať. To mi došlo po tých všetkých pohľadoch v škole. Čože? Chceš ma zbaviť, to je jednoduché. Ty si naozaj myslíš, že by som si začal s niekým ako ty? S najväčšou chubou na svete? A že som ti posielal nejaké signály? Chcel som ti len povedať, aby si sa odo mňa držala ďalej. A nestrkala nos do mojich vecí. To bolí! Tomáš? Tomáš? To čo má znamenať? Dúfam, že nie je to to, čo si myslím, že to je. Svetá Anabelka závidí. Čo máš za problém? Uvedom sa. No, kým sa tu vy dvaja pomuchlujete, ja sa idem zatiaľ na veci zasiť. Zbláznil si sa? S ňou? Videl si, čo má na sebe oblečené? A čo ťa do toho? Je to snáď moja vec, nie? Prosím ťa, kde je Valéria? Šla tam na záchod. Ďakujem. Anabela, ste na tej party? Nie, ja spím. Práve odišla RZPčka, je tam mŕtve dievča. Čo sú to za zvuky v pozadí? Mám otvorené okno. No dobre, ale určite nevychádzajte z domu, aby sa vám niečo nestalo. Ja viem, mama, ja spím. Tak dobrú noc, pá. Ahoj. Dobrá práca.
Vyspala si sa? Ja nikdy nemôžem bez spať po hororách, to bolo ako keby som v jednom z nich bola. Ja som videla, ako Jána zadržala polícia. Nemôžem uveriť, že on je ten vrah. Myslíš, že to bol on? Ak aj nie, ten vrah tam bol. Už len to pomyslenie mi zviera žalúdok. Ja som Jana videla, ako od nej utekal. Mal aj krvavé ruky, keď som sa lepšie pozrela. Ja som pozerala správy. Vražednou zbraňou zdá sa bola fľaša. Ten vrah ju udrel do hlavy. Ja sa do toho nechcem miešať. Ty, čo sa miešaš do všetkého? No, to hej, ale predstav si, taká baretka by možno sekla. Inak, počula som, že si na tej párty bola s Jánom, preto si sa mi vyhýbala. Ale ani mi nehovor, každú sekundu, čo ma si niekto videl, som sa hanbila. Čo také robil? Ale nic, sme sa rozprávali a potom hovoril, že ho balím, alebo akože čo. Idiot. A práve pred nami. Čo? Pustili ťa z väzenia? Tak zatiaľ som iba podozrivý. Vraj kvôli nejakému nepotvrdenému vypovedaniu, či čo. Inak, Anabela, môžem s tebou hovoriť o samote? Čo chceš? Celú noc som strávil na polícii, a to vďaka tebe. Vďaka mne. Zatkli ma len vraj kvôli tomu, že ma niekto videl utekať z miesta činu. No tak ja som políciu určite nevolala. No len pre tvoju informáciu, išiel som zavolať políciu, keď si ma videla. No a? Tak čo chcel? Ale nič, keby si dneska nezabudli moju kávu, tak to na ňu vylejem. Babi! Ahoj! Čaute! Videla si? Hej, to čo má znamenať, že je nevinný? Alebo jeho rodičia zaplatili jeho pustenie? Chceš do toho strkať nos? Pravdu povediac aj hej. Ja som si na niečo spomenula, ale nie je to potvrdené. A? Valéria vraj s ním bola tehotná. Ďakujem. Podľa mňa to nikdy nebola pravda. Prece jedno. Počuj, Anabela, potrebujem od teba niečo. Teraz nie je neskôr, hej? Na tej párty boli policajti. Snad. Nikto nemal Valériu jak tá Leda. Vražda, to je niečo úplne iné. Akože ja som jej to tiež nikdy neprijala, napriek tomu, aká bola. No, ja neviem ako vy, ale podľa mňa sa zapísala do niečoho nelegálneho. Preto ju od toho otázky. No, a ja o niečom viem. No čo? Že je to od teba. Ale viete, ako ja vyšiel do mi niekedy v strede školského roka, tak som sa dozvedela, že Valéria som bola tehotná. A chvíľu potom sa len nejako strašne pohádali, on im dal facku a nepotratila. No, facku. Ešte si jej kopol, nie? Náhodou ja to počula tiež. Vidíš to? Bez urážky, ale skade to máš? Ale tak vieš, teraz babami sa snažili niečo zistiť o tej vražde, lebo vieš, polícii sa nedá veriť. A tak sme pritlačili, pritrafili sa k tejto informácii. Ideš na obed? Nie, mám niečo s Leom. Aha. Ale dnes v škole si spravila poriadny rozruch. No jo, ale boli nejaký nedoroverčivý, tak im treba. Á, pozri, kto ťa čaká. Tak ja idem, čauko. Ahoj. Dávaj si pozor. Na koho? Na to, čo hovoríš. Má byť výhražka? Ak to tak nazveš. Bol taký čudný, ale teraz sa mi o tom nechce rozprávať, dobre? Tak sa vidíme. Ahoj. Je to stále to isté dokola, hovorím ti. Ja ju proste nechápem, Vary, nevidíš, že je to tak dôležité?
Ti vravím, skončí to s ňou. Celé je to len o tom, čo chce ona a keď chceš niečo ty, tak ona zrazu nemôže. Neviem, fakt neviem teraz. A ty čo ináč? Ja? No čo sa dialo, kým si bol preč? No tak súkromná škola na prevýchovu, čo ti budem hovoriť? Aj, a čo babi? Chalanská škola. Po Valérii oddych tuším, že? Aj hej. Ináč a Rebeka čo? Videl som medzi vami to nejak... Čo s ňou? No, tak ako si hovorieval, pamätáš? O babách a o ich slabej stránke. Inak tam je Anabela. Drž sa. Je to naozaj tvoj zmysel života? Načúvať a potom prekrúcať pravdu, aby ti ľudia vôbec venovali pozornosť? Nie, tu má problém si ty. Keď sa dozviem, ako to bolo, poviem to polícii a zbytok svojho života stráviš za mrežami. Naháňaš mi strach. Na rozdiel od teba nemám čo skrývať. Neopovažujem sa porovnávať s tebou a zmizni, skade si prišiel. Až po tebe, Zlatko. Prosím? Si hluchá? Nikdy neviem tvoje Zlatko. Mám spev, musím ísť. Jan, tu si. Videla som ťa cez ulicu, tak... Čo ty tu? O hodinu mám gitaru, tak sa flákam po meste. Nechceš sa pridať? Vieš čo, dlho som tu nebol, môžeš mi ukázať, čo je nové. To si vybral správneho človeka. To som rád. Tomáš. Ahoj, sestrička. Nový, sestrička. Počkaj, nie tak rýchlo, niečo nám prišlo. To bude asi bankový výpis, to nám vždy chodí naraz. To napíšem minulý týždeň, otvor to. To bude nejaká volovina. Anabela? Áno. Toto je predvolanie na policajný výsluch. Čože? Je to sa predvolanie na výsluch. Zákonný zástupca bol poučený na vyšetrovanie. Zúčastní, nezúčastní. A toto mama uvidí, tak než bude vidieť, že sme tam boli. Ale samozrejme, že si to podpíšeme. Ten výsluh je už zajtra. Ten detektív si teda nedáva na čas. Prosím. Tu je Rebeka. Neskladaj, lebo to oľutuješ. Si opýta? Dnes som ťa videla v Janovom náručí. Znova sa ťa pýtam, si opýta? Pri novinovom stánku? Mám aj fotku, ak chceš, pošlem ti. Klameš. Znieš, ako by si o tom nechcela hovoriť. Že by si to ešte nikomu nepovedala? Ostane to tak. Naozaj? Keď to nikomu povieš, spravím ti do života peklo. Už sa stalo. Teraz je rád na tebe. Ja sa ťa nebojím, ty chudiera. Ahojte. Sadnite si. Som veľmi rada, že ste prišli. A o čo ide? No, ako viete, píšem blog. Nevieme. Nevadí, tak už viete. Ide o to, že čítam ho veľa ľudí a chcela by som sa vyjadriť k tej vražde, čo sa stala. Ale nehovor. No a chcela som sa s vami porozprávať, čo viete. Viem, že Anabela sa snaží vypatrať vraha a mohli by ste mi o tom niečo povedať. Tak na to zabudni. Prečo by sme ti hovorili niečo o Anabele? Presne. Koniec koncov tú vraždu riešim aj ja, takže nie, nič ti nepoviem. No a už ste niečo zistili? Nie som blbá, aby som ti to hovorila. I vy, Počkajte. Povedala vám Anabela o tom, že chodí s Jánom? Práve dnes ráno mi hovorila, ako veľmi ho nenáráda. No, ja som ich videla, ako sa boskávajú. Mám aj fotku. Prečo by vám o tom nepovedala? Že by ste neboli až také kamarátky? Pavel.
Pamätáš si, ako hovorila, že sa jej páčia iba herci a nikto iný? Však toto. Ona bola vždy tá nedobytná. Ale to je teraz jedno, prečo nám o tom nepovedala? To sa pýtam aj ja. Dnes ráno sme sa bavili o tom včerajšku. Počula som, že na tej party bola s Jánom. Ona hovorila, že ju obvinil z toho, že ho balí a pritom možno už vtedy medzi sebou niečo mali. No neviem, ale zober si to tak, kedy nám to mala povedať? Ty sa jej zastávaš? Nie, len si myslím, že by sme sa jej mali spýtať osobne. Ako myslíš? Ahoj, Jen. Počuj, máš čas sa stretnúť so mnou a s Pavlou? No, na zvyčajnom mieste. Dobre. Ahoj. Má čas? Hej, môže. Poďme a spýtajme sa aj na rovinu. Detektíva. Na detektíva? Hej, bude taký sympatik, jak v tých amerických filmoch. Nejdeme sa radšej pozrieť na cintorín, kde má Valéria pohreb? Môžeme. Hej, Janek. Čaute. Čau. Kam idete? Akurát sme išli na cintorín. Nešiel si náhodou okolo? Vieš čo, akurát idem odtiaľ. Bol som sa pozrieť, kedy je Valérin pohreb, ale že tu tam je. Tak to si nám ušetril cestu. Žiadna Bela, totiž to sme tam akurát išli. No jo. Vieš, novinách písali, že to bude v nedeľu, ale neviem. Áno? Ahoj, no jasné, že mám čas. No, hneď tam budem, ahoj. Ty máš čas, veď ideš teraz so mnou. Ty sa tu bav s ním. Čau. Ahoj, Anabela. Čau. Tak poďme. Tak poďme. Čaute, babi. No Paula, tak teda ako s tým Leom? Potom ti poviem. Ja by som ťa mala byť. Musíme sa ťa niečo opýtať. OK. Ty a Ján. Skadiaľ to viete? Od Rebeky. Ale neviem, prečo sme sa to museli dozvedieť od nej. Ja som vám to chcela povedať. Kedy sa to stalo? Včera pred tou party? Aj keď na tej fotografii bol deň. Vlastne si tam mala to oblečenie, čo dnes v škole. Dnes po škole. Keď si odišla s Leom. Takže je to novinka? Ako sa to stalo? Ja neviem, hádali sme sa a potom sa to nejak stalo, no. Takže je to medzi vami vášnivé. Iveta! Takže je to pochopiteľné, že si nám to ešte nestihla povedať. Hej, a čo vy ste s Rebekou? Ale píše článok o tej vražde. Chcela od nás, aby sme jej povedali, čo o tom vieme. Pochybujem, že je to niekto číta. No a ja. Babi, ja musím ísť na plavecky, ale zajtra sa vidíme? Zajtra je riaditeľské. Jaj. Nevadí, ja idem aj tak na políciu na ten výsluch. Keď sa dozviem doma bonzo, že som tam bola. Zavoláme si. No jasné, tak čaute. Ahoj. Chceš sa na pohreb s Anabelou? Asi áno, aj keď som nemal k Valérii tak blízko ako ty. Takže beriem to tak, že si počul o tom, že Valéria so mnou čaká dieťa. Hej, počul. A keď sme pri tom, kto čo počul? Vraj si to bol ty, kto povedal Anabele o mojej tajnej party. A čo tým chceš naznačiť? Bože, keby si to nepovedal Anabele, tá by to nepovedala Valéria a tá by neprišla. Skonči! Nič by sa jej nestalo, keby si nepozvala človeka, ktorý ju zabil. No, pozvaní hostia sa jej ani nedotkli. Pozval si Lea? Čo je to za otázku? Že vraj si nič nepamätá. Viem, kam ty mieríš, ale garantujem ti, že mnou pozvaní hostia sa jej ani nedotkli. Na rozdiel od teba, ako som počul. Aby som povedal, že niekoho kryješ. Utekaj to povedať Anabele, aby sa tu všetci dozvedeli. Tomáš! No? Poď sem. Ty ako neuveríš, čo ja tu dneska čítam. Nech sa páči. Ona je úplne blbá. Ty kokos, koľko to má počet videní, čo ak to videla aj mama. Musíme ju nejak donútiť, aby to dala preč odtiaľ. Ale ako? Ty máš vždycky nejaký skvelý nápad, skús niečo. Už viem, zavolaj Jánovi.
Prečo ma nezavoláš ty? Lebo zavoláš ty, že nech pozve Rebeku von tam, kde sme kedysi chodili, hore na starú polikliniku na strechu, tak tam. Prečo tam? Lebo hľa úplne ho zbožňuje a určite tam pôjde a spravíme to trošku dramatické, zavoláme tam trochu viac ľudí a vyradáme jej. Dobre, môže byť. Dobre. Navolaj. Anabela? Tuto máš, potrebujem sa s tebou porozprávať. Nehovorím dopredu áno, ale o čo ide? Poslal som ti SMS, prosím ťa, prečítaj si, tu je tam jeden článok. A? Napísala ho Rebeka, určite sa ti nebude páčiť, v akom svetle tam opisuje tvoju oslavu, teba a ostatok. A čo s tým chce robiť Anabela? Pozvi Rebeku von a povedz jej, že sa stretnete na streche zdravotného strediska, prosím ťa. Na streche? Čo chcete zhodiť? To nebol môj nápad. To mi došlo. Proste ju tam zavolaj, my tam budeme a vynadáme jej. Nemám sa pýtať, prečo nemôžeme vynadať na ulici? Nie. Proste to vybav a daj mi vedieť. Ešte jedna vec, ako tam trafím? Je to pod Oxom, môžeme sa tam stretnúť. No, dobre. Janko, ahoj. Čau. Ako sa máš? Čo robíš? Prečo vlastne voláš? No, ide o jednu vec. Nechceš sa stretnúť? No jasné, ja mám čas kedykoľvek, to záleží úplne na tebe. Čo tohto, neviem, o hodinu? No fajn. Dobre, to mi úplne vyhovuje. A kde? Na streche zdravotného strediska, tam pod Oxom. Na streche? Je tam krásny výhľad. No dobre, teším sa. Ahoj. Anabela? Áno. Jan je vybavený, bude tam. Super, tak sa teším. Ja? Ahoj, Rebeka. Čo sa tu deje? Nehraj sa, že nevieš. No, vybavíme to rýchlo. Jan, ty si ma nalákal do pasce? Ty si taká patetická. Nemáš kam ujsť. Výved klamstva je jedna vec, ale proti všetkých a všade je druhá. Vy na čele s ňou nemáte čo hovoriť. Ale prosím ťa, ja som ten tvoj blog čítala. Čo si myslíš, že si nejaká gossip girl, alebo čo? Jeden seriál, nepýtaj sa. Takže k veci. Je to narušovanie súkromia. Keby sa to dostalo do rúk polície, spraví z nevinných podozrivých. Ten článok je jedno veľké klamstvo, ktoré by mohlo narobiť veľa škody. Stiahneš ho. Hneď ako prídeš domov. Máš na to pol hodiny. Od teraz. A ak nie? Necháme na tvojej fantázii. Ktorú máš podľa toho článku dostatočne veľkú. Čas ti beží. Tomáš, pusti ju, nech to stihne. Dobrá práca všetci. Jo, super. Tak Leo, čo dnes, keď máme voľno? No, idem domov, ozvi sa po obede, prosím ťa. Ja tiež už som mala byť niekde inde. Dobre, čas. Ahoj. Nie, my čo? Tomáš, mali by sme ísť aj my, pretože o jednej mám byť u toho detektíva a ja sa ešte potrebujem prezlieť. Dobre. Čau, Anabela. Videla si, čo spravila Rebeka. Na tvojom mieste by som odvolal čokoľvek si jej povedal. Dobrý. Sme tu kvôli vyšetrovaniu vraždy Valérie Trampovej. Podľa našich svedkov si tam bola. Dostal som späť podpísaný formulár od svojej mamy, že dneska nepríde, hej. Takže idem rovno na vec. Ja si zapnem kameru pre svedeckú výpoveď.
si tú noc v dave? Kedy si prišla? Kedy odišla? S bratom sme prišli okolo 10:00, po 11:00 a odišli sme o 11:00. Prečo? Prečo ste odišli? Lebo sa strhla panika a išli sme preč akože s davom. Z davu. V tú noc videla si Valériu Trumpovú. Hej, ale mal také blbé reči, ako vždy, tak som ignorovala. Potom. Ešte si ju potom videla? No, s mojim bratom. A potom išla na vecko si zapáliť a potom som videla už iba mŕtvou. Práve, že s tvojím bratom bola. Čo robili? Boskávali sa. Mohol byť i on vrah? Určite nie. No nemal dôvodu zabíjať, neviem prečo by to robil. Videla si niekoho ísť k tomu vecku? Ešte predtým, ako bola Valéria Trumpová zabitá? Iba Lea. Asi iba Lea, no. Lea? Aký bol priezvisko? Leo Kantor. To je všetko už? Už nemáš nič čo povedať? Asi nie. Dobre, ďakujem. Kameru vypnem. Dovidenia, môžeš ísť. Čo si mu povedala? Tomáš. Anabela, ahoj, poď sem. Tu si tam bola? Hej, asi pred hodinou aj s mamou. Tomáš mi povedal, že ste tu, tak som prišla. Čo hovoríš na toho detektíva? V škole si spomínala, že to ideš vypátrať. Takže je to pravda? Ideš mi s tým pomôcť? Toho spomaleného detektíva by sme vo vyšetrovaní predbehli aj teraz. Jasné, veď si vravila, že vás to spraví slávne. Jednoznačne. A tak potrebujem niekomu niečo dokázať. Chceš čakať na Tomáša? No asi hej, lebo mám taký blbý pocit, že každý povieme niečo iné. Nechcem sa sem už druhýkrát vracať. O čo ide? Prečo by ste hovorili inak? Vieš, on v tom dave išiel za Valériou, ale teoreticky by mohol byť aj podozrivý, tak som to nejako zahovorila a uvidíme. To mi hovoríš až teraz? On niečo videl? Neviem, ale mohol. Musíš mi zistiť čo. Dobre. Kedy si prišiel a odišiel z davu? Prišiel som o 11:15 a odišiel som približne okolo 11:00. Keď si bol v tom dave, videl si tam Valériu Trumpovú? Nie, ani raz. A videl si niečo podozrivé? Nepamätám si nič podozrivé. Nič podozrivé? Vôbec. OK, môžeš ísť. Ešte ďalšieho nechce sa mi stávať. Vy ma čakáte? Čo si mu povedal? Asi to isté čo ty, keďže sa ma takmer nič nepýtal. A to je? Ja som Valériu celý večer nevidel. Ups, ja mu povedal, že si s ňou bol celý večer. Ty a Valéria? Mal som niečo v sebe. Ale potom som mu povedala, že ste išli iným smerom, tak je to v poriadku. On vyzerá byť aj tak dosť blbý, takže mu to zrejme ani nedojde. Máš lásku toho ďalšieho, kde je ďalší? Poďme radšej inak. Nikto tu už nie. Dajte sa. Ja už si to Čaute. nepamätám. Čau. Anabela, môžem s tebou hovoriť o samote? Poď Tomáš, my už sme aj tak boli na ceste Čaute. preč. Ahoj. Myslel som na teba. Nehovor. Odkedy sme sa poboskali, vieš, chcel by som sa ti ospravedlniť za to, čo som spravil a povedal. Naozaj? Mier? To tebe je to trochu drahšie ako len ospravedlnenie a úsmev na tvári. A čo takto pozvanie na kávu?
Rande? No ak to tak nazveš? No rande to nebude, ale káva pre mňa zadarmo. Dobre teda, tak môžeme ísť? Tak poď. Tí dvaja sú spolu chutní, čo? Čo ti poviem? Bojíš sa o svoju malú sestričku? Nejde o to, ale pred pár dňami sa tu odohrala vražda a každý sa tvári ako by nič. Nevedela som, že ti na Valérii až tak záležalo. Nejde o Valériu, ale nechaj to tak, prosím ťa. Valéria nebola veľmi obľúbená. Čo skoro bude pohreb, určite tam ľudia prídu. Je skoro k toho vraha ako o ňu. Môže to byť niekto z našich priateľov. Tvári sa milo a pritom je to iba jeho maska. Čím skôr dostane, čo si zaslúži, tým lepšie. Ale bol som poriadne povaplý. Kam vlastne ideme? Nebývala tu niekde Valéria? Ja som u nej nikdy nebol. Ty snaď hej? Vlastne hej. Čo? Spomenula som si na niečo, čo mi môže pomôcť v pátraní po tom vrahovi. Musím ísť, čau. Čau, prosím ťa. Nevieš, kde by mohlo byť Leo? Ahoj, Paula. Neuveríš, kde som. Počula som, že s Jánom. Od koho? Takže je to pravda? No, ak to nie je nočná mora. To znie skvelo, s Leom sú kamaráti, tak môžeme mať dvojité rande. Teda, keď mi Leo vysvetlí, čo je to s ním. Počkaj, nič neurýchluj. Nechystám sa s ním chodiť. Ten jeho úsmav. Tak čo mi voláš? Bež tam späť a potom mi všetko povie. Jasné, tá. Ďakujem za kávu. Aj na budúce. Inak tá nová kaviareň ma celkom prekvapila. Myslím, v dobrom slova zmysle. No ale veď sú tu aj lepšie podniky. Tak na budúce môžeme ísť niekam inam. A keď bude nejaké na budúce. Rebeka? Ty čo tu robíš? Ja som chcela len... Tak zmazať ten blok, to bol dobrý nápad. A vieš čo, odíď, prikážeš ľuďom v ceste. Ahoj. Počuj, potrebujeme sa porozprávať. No tak to teda potrebujem. Vybavíme to radšej tu a rýchlo. Počuj, Paula, je koniec. Prečo? Čokoľvek je dôvod, dá sa to napraviť to... Nestačí. Nie, tak. Prosím, odíď.
čauko. Čo sa deje? Vyzeráš zvláštne. Ale nič. Čo chcel Jan? Ale... Ty sa červenáš, tak hovor. Ale nič, len mi kúpil kávu. Vyzerá, že sa zmenil, odkedy prišiel. Nielen telesne. Tak ti to prajem. Možno je nakoniec fajn. A ty si prečo prišla? No, takže. Toto som našla u Valérie. Mala som kľúč od jej domu ešte z čas, keď sme sa bavili. To sú jej tajné denníky? Prosím ťa, pozri sa na to, lebo ja to nemôžem rozluštiť. Jasné, jasné. Však nechaj to tu, dobre? A čo si ty chcela? Komu dokazovať, čo si hovorila na polícii? Ja si to prečítam a potom ti zavolám, okej? No, dobre. Ďakujem. Dobre. Tak sa maj. Čo chceš? Pomoc tu, za ním. Nemám čas, skús to inokedy. Čo máš za problém? Ahoj, čo sa stalo? Leo sa so mnou rozišiel. Čože to je debil? Ja neviem, bolo divný, odkedy sa vrátili ja. Ale rozchod, to som vôbec nečakala. Nic z toho nemám. Stačí? Ahoj. Viem, že sme sa videli včera, ale... Ale? Chcel som ťa vidieť znovu. Vraj sa snaží zistiť, kto zabol Valériu. Hej, a mám stopu. A máš stopu? A vieš, kto je vrah? Áno, musela by som ťa zabiť, keby ti to poviem. A môže ti pomôcť s hľadaním? Nie. Nie? Počkaj. Čo tak mlčíš? My dvaja už asi viac rozdielni aj nemôžeme byť. Čože prečo? Tak povedz, čo máme spoločné. A tak... Každý si ideme za svojím, bez ohľadu na nič. Mám za čím idem ja? Len si sa vrátil kvôli pomstu. Niečo sa stalo a ty teraz prišiel, aby si narovnal účty. Mám pravdu? Možno. Neviem. Nikdy som sa nad tým takto nezamýšľal, pravdu povedať. Takže sa niečo stalo, za čo by si sa mohol pomstiť? To, čo sa stalo, bola aj moja chyba. Anabela? No. Aby sme v tom mali oba jasno. Máš ma rada? Čože, akože, čo by teba zamilovala? Neprepáč, a ty? Ani ja. Pokračujeme? No. Ujo, detektív! Ja? Áno, tak čo pán poručík? Ako pokračujete s prípadom? Ty si tá Iveta, čo kladla na vypočúvanie otázky mne však. Vy si na mňa pamätáte. Ja by som mohol zabudnúť. Tak čo, už máte vyriešený prípad? No o tom ti nemôžem rozprávať. To už vôbec nie je nejak detailne. Ale ja to nikomu nepoviem. Musím ísť. Áno, áno, už to čítam. Čo to je? Valérine tajné denníky. Hľadám niečo alebo niekoho o tej vražde, kto mohol zabiť a tak. Si naozaj myslíš, že to bola plánovaná vražda? Možno to bol nejaký opitý, komu nechcela dať? Nie, určite to bol niekto, kto ho nemal rád. Ale no tak.
Hej, vážne, prestaň. Pozeraj, prečítaj si to sami. To je tak hnusne napísané, ale ma rozptiluješ. Prečítaj si toto. Teda, vlastne prečítam to ja. Po chémii plnej nejakých debilín si ma zastavila na chodbe. Predtým, než by nás videla tá princezna alebo jej kamoška, jeho priateľka, ma stiahol do rohu. Snažil sa byť sexy, ale od tej noci to na mňa už neplatilo. Mal akékoľvek reči a našťastie zazvonila a zmizla som od neho preč. Aký mi je odporný. Keby som len niekomu povedala, čo spravil. Takže ona Leo? To je zatiaľ najlepšia debilina, čo som tam našiel. Medzi tými ostatnými blbostiami o tom, ako sa cíti sama. Pokračujeme? Nie, musím si to prečítať a potom ísť ešte za Ivetou. No vidíš, tu čítať nemusíš, či? Ale hej, že či mi niečo neušlo, alebo tak. No dobre teda. Tak ja pôjdem. Ahoj. Čo tu robíš? Kam ideš? Čo tu robil Jan? Nie je to na starosť. Jo, inak počkaj. To je s tou Valériou, ty si tam bol, videl si niečo? Čo by mi mohlo pomôcť, alebo nejaké informácie? Nechcem o tom hovoriť. Ale je to dôležité. Zaskočím si na tú pretvarku, že to riešiš. Najprv si pozíšieš informácie a potom všetko prekrútiš. Tebe čo Tak je? ako vždy. Tebe čo je? Ty už si ako Rebeka. Tak ako by si ti povedala, Ja to naozaj nie je to tvoja riešim. starosť. A neskáč mi do reši, ja to naozaj riešim. Už je teda? Náhodou áno. To znamená u teba, že nie. Ahoj Ivi, no všetko ti poviem, len tam prídem, hej? No, ahoj. Zabrzdiť! Ježiš! Ani sa nepohni. Už som zavolala, počkaj, už volám záchranku aj políciu, aj hasičov. Si v poriadku? Počkaj. Haló? Pomoc! Čo ti povedali? Že tak som sa o teba bála. Ale je to len narazené, ale bolo to oveľa viac. Vieš čo, idem ti kúpiť kávu, dobre? Ďakujem. Čo je s mojím bicyklom? Niekto ti prerezal brzdové lánka. Tak povieš mi konečne, čo si videl? Videl som tam s ňou ešte ďalšie dve osoby. Pravdepodobne nejakí chalani, podľa hlasu. A potom jeden z nich sa otočil, bol to Leo a povedal, aby som išiel do keľu. Tak som išiel. Povedal si to aj polícii? Bol som tam dneska ráno. Konečne ma ten detektív aj počúval. A nevieš, kto tam bol s ním? Netuším. A bol tam s ním vôbec niekto? Nebol sám? Mal som niečo v sebe, možno ani nie. Neviem, fakt neviem. Iveta! Ahoj, čo tu robíš? Počul som, čo sa stalo. Je v poriadku? Hej, má to iba narazené. Čaute, ja už idem. Čau. Vieš čo, daj jej to, ja si musím ešte niečo vybaviť. Dobre teda. Ahoj. Čau. Toto ti posiela, Iveta. Ďakujem. Čo sa stalo? Niekto mi prerezal brzdové lánka. Zvláštna náhoda však. Nevieš o tom niečo? Vieš čo, zmenil som sa Leovi o tom, čo sme našli v tom denníku. Čože? Pred chvíľou zatkla polícia kvôli výpovedi tvojho brata. Takže to znamená, že to spravil on, kvôli tým denníkom. Ako si len mohol? Chcel som len zistiť, čo vie, kde bol v tú noc. Mohol ma zabiť!
A to ma vôbec nenapadlo. Rozmýšľaš si vôbec niekedy? Nie, preč. Preč? Áno, preč, dobre si počula, ty, hluchá. Tak o toto ti celý čas šlo, hej? Aby si bol so mnou a ochránil svojho najlepšieho kamaráta. Vieš čo? Už nikdy ťa nechcem vidieť. Zmizni z môjho života. Kto by to povedal? Ho odsúdili a ja ho celý čas kryl. To nemohol nikto ani len tušiť. Počujte, babi, stačilo by smútenia. Mám niečo šťavnaté, tak čo poviete, keby sme to poriadne rozobrali a... Viem, že to od mňa bude znieť trochu zvláštne, ale čo by sme sa teraz zapodievali v niečom úplne iným. Takže ono, kantor. Poznal si Valériu Trumpovú? Áno. Mali ste nejaké spory? Veľmi dávno. Mohlo to byť dôvodom vraždy? To by som asi nečakal 4 roky. Takže sa priznáš, že by si bol schopný vraždiť. V tú noc, čo bola v Dave Party, bol si tam? Bol. Podľa výpovedí viacerých svedkov ťa videli ísť na záchod. To je dosť možné. S fľaškou vína, ktorou mala byť Valéria zabitá. S fľaškou určite nie. Ja vždy pijem z pohárikov, s fľaškou by som asi na záchod nešiel. Lebo podľa viacerých výpovedí ťa videli, ako som spomínal, ísť na záchod s fľaškou vína. Priznal si sa, že by si bol schopný vraždiť. Priznal si sa, že máte dlhodobé spory. Mali sme jeden spor. Videl si Jana v tú noc? Viem, že tam bol, ale ja som ho nevidel. Pri záchodoch? Určite nie. Si istý? Lebo práve Ján bol ten, čo nám výpovedou dosvedčil, že ťa videl, ako si ho zavraždil. Práve on dosvedčil, že ty si vrah. Ja som ale nič nespravil. Sadni si. Ja som vám hovoril... Ja som nevidel. Pre vraždu Valérie Trumpovej. Ja som jej nič nespravil. Au. Čo tu robíte? Ako za starých čias, že? Nechajte ma, nič sa vám nespravilo. Ticho, nepotrebujeme, aby nás niekto počul. Nebudeš mi hovoriť, čo mám robiť, niekto sa to dozvie. Nedozvie. Dozvie. Nikto sa nič nedozvie. Čo sa tu deje? Choď preč, nie je to tvoja vec. Zmizni! Poviem to jemu, on to povie svojej sestre a táto povie všetci. Pusti ma, ty idiot! Pusti ma, ty idiot, pusti ma! Nikomu nič hovoriť nebudeš. Pusti ma! Pusti ma! Pusti ma! Nenatáča sa to, že? Dobre. Ale áno. Nenatáča sa to. Toto sú pokazené scény. Z akého filmu? Odraz? Môj odraz? Áno. Ďakujem. Na koho sa tam tak strašne tešíš? To je jedno. Rýchlo, niečo nám prišlo. Počkaj. Otvor to. Ja bych to urval. Prepáč, ale mne to nejde zavesiť! Moja ruka! Nesmej sa mi vypadať! Pravila si, že tvoj brat s ňou bol. Čo robili? Určite, on by mal nezabíjal. Ahoj, čo tu robíš? Počul som, čo sa stalo. Je v poriadku? Hej, má to iba narazené. Ja už idem, čaute. Típal. Vieš čo? Áno, dobre mi to.
Iveta! Ahoj, čo tu robíš? Počul som, čo sa stalo. Je v poriadku? Ahoj, čo ty tu robíš? Môžeš ma šláhnuť, šláhni ho. A čo tu ty robíš? Iveta! Ahoj, čo ty tu robíš? Počkaj! Akcia! Akože... Ale niekto mi prerezal brzdové lánka. Váško... Rande? Ak to tak nazveš? Počkaj, volám. Maťo! Áno, Leo? Vieš čo, zmenil som sa Leovi o tom, čo sme našli v tom denníku. Čože? Asi! Nikdy neviem tvoje zlatko. Mám spev, musím ísť. Nemáš kam ísť. Fotiť. Ona si tam píše vtipy. Som voľný! Čo chceš? Co je? Čo chceš? Pomstu. Za ňu. Nemám čas. Skús to inokedy. Čo máš za problém? Na budúce si dobre rozmyslí, do koho ideš. No. Áno, už to čítam. Áno, už to čítam. Kedy sa to stalo? V tú noc, čo si bol v Dave? Bol si tam? No proste, bol s Valeriou tehotný. Na pohreb sa navelol. Leo sa so mnou rozišiel. Kamera, akcia. Chystáš sa na ten pohreb sa navelol? No, jasné. Anabela, kedy tam budeš? Počkaj. Kamera, akcia. Chystáš sa na ten pohreb sa navelol? Ja som debil. Ja som debil. Ahoj Paula, čo sa stalo v On sa so mnou rozišiel. Čože? Zle.